Ja, jasno, nismo spokojni, bolj težki zapas. Veľmi rádi si zoberieme tie bóle, sú veľmi dobrodošli. Teraz ideme na zápasy do Ruske a treba dať taký zápas. Čo bolo najdôležitejšie dneska, že ste teraz vyhrali s tým na prvňažnom? Oba dva týma myslím, že sme dobre bránili, hrali sme bez akých veľkých chýb. Dobre sme začali, dali tá prvý gól, potom sme oni vrátili a tretiu tretinu sme dobre odihrali, dali še 3 góle a veľmi dobrá, pekná výhra pre nás. Je to 5. víťazstvo po sebe, ste dosiahli, aký je to pocit? Dobre, radi sme, že je to 5. výhra, my ideme zápas po zápasu, musíme tak hrať každý zápas, každú minútu byť sústredený na hru a teraz nám ide dobre, musíme pokračovať. Ten tvoj gól s veľkým šťastím si to chcel dávať hore skôr? Ne, som chcel to medzi noge, bolo trošku šťastné a sme ga zobrali radi. Ďakujem.